21. apríla sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra uskutočnilo druhé riadne zasadnutie prezídia Únie miest Slovenska. Rokovanie otvoril a viedol prezident Únie a primátor Bratislavy Ivo Nesrovnal. Primátor Zdenko Čambal, ako jeden z členov prezídia, privítal svojich kolegov a priblížil im históriu a proces rekonštrukcie tejto časti Holického zámku, v ktorom sa rokovanie konalo. V nasledujúcom príspevku generálny sekretár Milan Galanda prednesol správu o činnosti a hospodárení Únie miest Slovenska za prvý štvrtrok 2017. Viceprezident Únie a primátor mesta Hlohovec Miroslav Kolár informoval členov prezídia o rokovaní na ministerstve financií k návrhu rozpočtu verejnej správy na roky 2018 až 2020. Viktor Nižňanský predniesol informáciu o činnosti pracovnej skupiny ministerstva financií pre novelizáciu zákona o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Zároveň oboznámil s priebehom a prípravou odborných pracovných seminárov zameraných na jednotlivé témy, ktoré sa postupne realizujú v súlade s prioritami Únie miest. Prítomní pozitívne reagovali na výstupy zo seminára venovaného sociálnym službám a schválili návrh stanoviska Únie miest Slovenska pre prípravu novely zákona o financovaní sociálnych služieb. Na základe iniciatívy mesta Holíč sa prítomní zaoberali jedným z aktuálnych problémov samospráv, tzv. Korekciami pri eurofondoch a s tým súvisiacimi dopadmi na rozpočet mesta v prípade povinnosti vrátiť vynaložené náklady, respektíve ich nepreplatenie. Ako tiež na rokovaní zaznelo, 2. júna sa uskutoční už 28. snem Únie miest a Slovenska, v rámci ktorého prebehnú aj voľby najvyšších predstaviteľov Únie, prezídia a kontrolnej komisie. Účastníci sa budú tiež zaoberať cieľmi, ktoré je potrebné do konca funkčného obdobia nastoliť a v spolupráci s vládou a Národnou radou presadiť.